Určite to veľmi závažná téma, lebo keď sa dokáže, že poslanec Európskeho parlamentu pracuje ako tajný agent pre krajinu, ktorá momentálne porušuje všetky medzinárodné pravidlá. V dôsledku vojny na Ukrajine, ktorú vedie, nie len čelíme obrovskému ľudskej tragédii, ale aj veľkým dôsledkom voči našim občanom, kde sa zdražili ceny energie, inflácia a ďalšie dôsledky, sociálne dôsledky na našich občanov tejto vojny. Je to absolútne neakceptovateľné, aby sa niečo takéto dialo. Musíme nastaviť prísnejšie mechanizmy a jasnejšie mechanizmy. Je to už ďalší takýto škandál po Qatargate, kde sa ukázalo, že tretie krajiny práve z ľudskoprávneho hľadiska sa snažia ovplyvňovať pozície Európskej únie tak, aby si zľahčili situáciu. Ja som dlhodobo poukazovala, tlačila na tom, aby európska legislatíva, tzv. Magnitský akt, ktorý sankcionuje ľudí, ktorí uskutočňujú alebo ktorí sú zodpovední za porušovanie ľudských práv, aby sa tam zahrnula aj korupcia, lebo si myslím, že korupcia je porušovanie hlavne ekonomických práv občanov tretích krajín alebo našich krajín a práve preto si myslím, že je dôležité, aby sme tento akt teraz, keď sa to už podarilo, že teda korupcia je zahrnutá do toho Magnitského aktu, aby sme dôsledne dodržiavali aj tento akt a používali ho, keď sa ukáže, že nejaký občan tretej krajiny, alebo naši občany je zahrnúť do korupcie, do nejakého korupčného systému, ktorý aj ovplyvňuje pozície Európskej únie, alebo takýmto spôsobom pracuje alebo spolupracuje s tajnými službami, aby toto bolo postihnuteľné.